Ahojte, moje meno je Sylvester a určite sa pamätáte, ako sme sa spolu v predchádzajúcich videách rozprávali o formovaní moderného slovenského národa. Naposledy sme sa spolu učili o tom, ako sa Slovákom podarilo založiť slovenské gymnázia alebo ako sa im podarilo založiť prvú celonárodnú inštitúciu Slovákov známu ako Matica slovenská. V tomto videu sa pozrieme na to, ako Slovákov ovplyvňovali aj zahranično-politické udalosti v celej Európe a ako sa Habsburská monarchia premenovala na úplne nový štát. V druhej polovici 19. storočia žili Slováci v Uhorsku, ktoré bolo už od 16. storočia súčasťou Habsburskej monarchie. No a keďže Slováci žili v tomto štáte, na ktorého čele bol rakúsky cisár sídliaci vo Viedni, dotýkali sa ich do veľkej miere všetky udalosti, ktoré sa týkali aj celej Habsburskej monarchie. Do vývoja Habsburskej monarchie do veľkej miery zasiahol vznik národných hnutí, ktorý sa v Európe rozmáhal od konca 18. storočia. Predovšetkým uhorskí vzdelanci v Uhorsku, ako aj predstaviteľa uhorského národného hnutia, od začiatku 19. storočia neprestávali uvažovať o tom, že Uhorsko sa opäť raz niekedy môže stať samostatnou krajinou, akou bolo v minulosti. Uhorskí vzdelanci totižto hľadali svoju inšpiráciu vo veľkých dejinách stredovekého Uhorska, ktoré bolo v minulosti mocným stredovekým štátom. Ja pevne verím, že si to pamätáte ešte z predchádzajúcich hodín. Ako už bolo teda spomenuté, od začiatku 19. storočia sa predstavitelia maďarského národného hnutia snažili vytvoriť z Uhorska opäť samostatný štát. V Uhorsku však nežili len Maďari. Okrem nich tu žilo viacero nemaďarských národov, ako napríklad Chorváti, Srbi, Rusíni či Slováci. Uhorskí predstavitelia boli preto presvedčení, že vytvorenie jednotného maďarského národa bude možné len prostredníctvom tzv. maďarizácie. Čo to táto maďarizácia bolo? Určite si pamätáte, ako sme sa rozprávali o tom, že dosť úradov, ako aj do škôl sa, pretláčala už od začiatku 19. storočia maďarčina. To znamená, že všetky deti v Uhorsku sa okrem svojich rodných jazykov museli povinne učiť aj maďarčinu. Po prípade, ak sa niekto chcel stať politikom alebo pracovať úspešne v štátnej správe, často to vôbec nebolo jednoduché bez toho, aby sa naučil maďarčinu alebo aby sa prihlásil k maďarskému národu. No a práve takýto proces pomaďarčovania sa nazýva maďarizácia. V druhej polovici 19. storočia nastali pre takýto postup maďarizácie úplne nové podmienky. Habsburská monarchia totiž utrpela katastrofálnu porážku v Rakúsko-Pruskej vojne v roku 1866. Táto porážka vyvolala tak veľkú politickú krízu v Habsburskej monarchii, že uhorskí poslanci donútili rakúskeho cisára rokovať o novom usporiadaní Habsburskej monarchie výsledkom týchto rokovaní bolo, že Uhorsko sa stalo rovnocenou súčasťou Rakúska a Habsburská monarchia sa premenovala dokonca na úplne nový štát, ktorý vošiel do dejín známy ako Rakúsko-Uhorsko. A toto Rakúsko-Uhorsko trvalo až do začiatku 20. storočia, konkrétne do roku 1918. Tento jav sa nazýva v učebniciach dejepisu ako Rakúsko-Uhorské vyrovnanie, čo však tento komplikovaný názov Rakúsko-Uhorské vyrovnanie vlastne znamená? Už to samotné slovo vyrovnanie napovedá o tom, že uhorská časť monarchie sa stala rovnocenou tej rakúskej. Znamená to, že uhorská vláda si mohla svoje záležitosti spravovať sama, bez ohľadu na to, či s tým cisár vo Viedne súhlasí alebo nie. Uhorskú vládu spájala s Rakúskom Uhorskom iba koruna Rakúskeho cisára, ako aj niektoré ministerstva, ako napríklad ministerstvo obchodu alebo zahraničných vecí. Určite vás v tejto súvislosti napadne otázka, aký dopad mohlo mať takéto vyrovnanie na Slovákov, ktorí žili v Uhorsku. Napríklad Slováci týmto stratili v Rakúsko-Uhorskom Cisarovi oporu pre svoje požiadavky. Určite si pamätáte z predchádzajúceho videa, ako sme sa bavili o tom, že bol to práve Rakúsko-Uhorský Cisár František Jozef I, ktorý odobril Slovákom založenie slovenských gymnázií, alebo im prispel dokonca finančnou sumou na založenie Matice Slovenskej. Rakúsko-uhorským vyrovnaním však Slováci o túto oporu prišli, nakoľko uhorské úrady už nemuseli cisára o nič žiadať a okrem zahraničnej politiky alebo medzinárodného obchodu ho už s ním nespájalo nič. Uhorská časť monarchie sa teda začala uberať úplne svojim vlastným smerom, zatiaľ čo Rakúska časť monarchie, ktorej súčasťou boli napríklad aj Čechy, išla zas svojim smerom. No a práve toto rozdelenie znamenalo zásadný rozkol medzi vývojom obidvoch častí rakúskej a tej uhorskej. Slováci v Uhorsku tak začali po roku 1867 čeliť pomerne veľkému tlaku zo strany maďarských úradov o pomaďarčenie. Neboli to len Slováci, opäť sa to týkalo aj rumunov alebo chorvátov. Pre Slovákov to znamenalo predovšetkým to, že uhorské úrady začali pretláčať maďarčinu opäť aj do regiónov kde žili výlučne Slováci. Napríklad na ľudových školách, teda to, čo dnes poznáme ako základné školy, sa Maďarčina začala povinne vyučovať. Dokonca došlo k zrušeniu všetkých gymnázií aj stredných škôl, kde sa vyučovalo slovenskom jazyku. No a Slováci tak stratili možnosť stredoškolského štúdia v slovenskom jazyku. Mohli študovať akurát na školách, kde sa vyučovalo v Maďarčine alebo v Nemčine. Rovnaký osud postihol aj prvú celonárodnú inštitúciu Slovákov Maticu Slovenskú, o ktorej sme rozprávali v predchádzajúcom videu. V roku 1875 ju maďarské úrady zakázali. Naopak, uhorská vláda začala zakladať rôzne maďarizačné spolky, ktorými sa mala uľahčiť maďarizácia ostatných národov uhorska, ako boli Srbi, Chorváti alebo Rumúni a medzi nimi aj Slováci. Ak si to teda zhrnieme, tak v roku 1867, kedy došlo k vyrovnaniu Uhorska s Rakúskom, vznikol úplne nový štát, ktorý sa nazýva Rakúsko-Uhorsko. Tento štát pretrval až do roku 1918, teda až do začiatku 20. storočia. A čo to znamenalo pre Slovákov? Pre Slovákov vyrovnanie Rakúska a Uhorska znamenalo predovšetkým zvýšenie snách uhorskej vlády o pomaďarčovanie Slovákov, ale aj iných národov, ktoré v Uhorsku žili. No a práve táto maďarizácia z druhej polovice 19. storočia mala aj zásadný vplyv na to, aké boli neskôr vzťahy medzi Maďarmi a inými národmi v strednej Európe, ako boli napríklad Chorváti, Rumuni alebo Slováci. To je na dnes od mojej strany všetko. Som presvedčený, že ste sa naučili opäť niečo nové a budem sa tešiť na vás niekedy v nejakom ďalšom videu. Majte sa pekne.